Však aj tak to nás Ježisko takto okolo. My povie, že ideme sa súdiť do bitka, ktorá sa pýta v podstate na sa pýta na skutkovú vetu, bo tvrdia, že nám kladú za 83 časových útokov a nie sú zadefinované, čo je vlastne v rozpore s judikátom pána doktora Hrubalu, ktorý takúto istú vec, úplatok a pranie špinavých peňazí, pretože neboli zadefinované časové útoky vracal, tak chceme, aby dodržal. Napísali sme mu, že chceme, aby dodržal konzistentnú judikatúru a rovnosť pred zákonom, keďže zákon platil pre inžiniera LD, tak musí platiť pre inžiniera NB. Tak sme mu to napísali, ale dávame námietku zaujatosti, vzhľadom na inšpekciu na Hrubalu, bo mal byť ich sudca, takže on asi patrí medzi našich ľudí, tak mu to tam píšeme. Píšeme tam, že si ctíme prezumciu neviny, ale že teda by to mal vysvetliť najlepšie mimo služby, tak uvidíme, čo na to povie. No. Takže takto sa snažíme nejak to zvrátiť, aby to nemalo ten scenár v podstate, čo u Kovačíkov tam je vidieť, že tá Záleska aj s tým majú takú akože scénériu, ktorú si odskúšali v minulosti, tými lietačkami, ako sa človeka donie, nechá zafotiť a scénéria tých kuklačov, alebo čo to je, tí ZVS, ten zásahový tým a v podstate ona je už dávno vopred dohodnutá, ako sa aj so Šurekom a tak ďalej, preto predpokladám, že dneska Nágalovci nemali zväzok, lebo oni skáču hore dole s tým čítaním, ona ich ľudia ten zväzok mohla požičať, alebo hoci čo, že tam majú vložené tie zväzky, ale chcela z nich v podstate spraviť nejaký proste trotlo, že si musia obehnúť po zväzok a tak ďalej, že to je proste vopred pripravený scenár, že tak ako to hovoria aj v tej inšpekcii, že ten sudca si vypočuje operatívcov na to špeciály a v podstate už ide podľa nimi želaného